A teba si tam celkom tak viem predstaviť, že som ťa došla pozrieť za mreže, vieš. Ešte jak v tých rozprávkach s tou gulou na nohe. A ťahá si ju za sebou. Počuješ? Ahojte. Ahoj. Čau. Ako sa dnes máte? Aký ste mali víkend? Výborne, náročný. Jak v útorok ráno. Je útorok. Ale obed. Ja je dobré. Áno. Akože len tak. Čak ale to je vieš. to isté. Tak podľa toho, kedy chodíš spať, kedy stávaš, vieš. Čo si robil celú noc? Kde si Nič. bol včera? Doma. Takže ťaháš 24 spánku. Bodaj Sa by to tak bolo. pohádala si s kamarátkou nejakou a sa dohodli, že nepôjdu spať pohádaní, tak nešli spať vôbec. To inak nie je zlý nápad, to som ešte neskúšal. Neodporúčam. Prečo búcháš do toho stola? To som chcela na toto klepnúť, lebo mi to nejak nevyšlo. Tak neklep. Som s teba nervózna, neviem, no. Dobre, a minule sme tu mali tie také 3 otázky, pamätáte si to? Nie. No. Ty verím, že si to pamätáš, lebo si vlastne sflektorovaný až príliš na to, aby si pamätal. Že najlepší kamarát na to vie odpovedať najlepšie. Tak som dostala také 3 nové otázky, že keby ma vyhodia zo školy, prečo by ma vyhodili zo školy? Lebo som do nej nechodil. Teba? To ale je pravda, no. Akože buď, alebo neviem, drzá si bola, fajčila si na záchodoch, také klasiky. Ty si fajčila nejaké školy na záchodu? Jasné, v prváku trojku zo správania som za to dostala. Ďalší rok sme skoro dostali za ujebanie dverí z riaditeľne a podobne. Dobre, dvere som si ešte zo To je školy domov jaký nebral. štýl, že čakáš priateľ, kým priateľka odíde, aby si zvesal dvere, alebo čo? Nie, vieš, ale ja som práve, že nebola, lebo ja som išla až na 2 hodinu do školy a Tak zvesím dvere. kamaráti z vyšších ročníkov, ich riaditeľka nechcela s nami pustiť na lyžiarsky ako doplnenie autobusu. A ja som len došla do školy, ja som o ničom nevedela a zrazu rosla sa, že bachrata do riaditeľne. Nás to pýtam, pani riaditeľka, kde máte dvere? Ona, že veď ty by si mala vedieť aj, že čo? A teraz si nás tam všetkých zavolala, nepotopíš kamarátov. Pretože do 3. po obede sme sedeli v škole a čakali, kým chalani povedia, že... Lebo tašky nám prehľadávali, že sme si zobrali dvere zo sebou. Počuješ, áno, Akože do normálne. tašky si Hej, dal veľké dvere. dvere si odložil do tašky a o 3. po obede to chalanov omrzelo, že pani riaditeľka, máte ich dole v súteréne. My sme robili také štýly, že sme strúhali mydlo, upchávali hajzle papierom hajzlovým, ale že by sme im dvere brali, to ešte... To sa ani... To som ešte Ale Že nevidela. my som boli všelijaké výkvety, ale No. zas Lebo ona mala vždy dvere dvoje sme dverí neukradli. a tie prvé zavreli, druhé zvesili a zobrali so sebou. Keď sa doma rodič opýta, čo si donesla dneska zo školy? Dvere. Dvere. Také sklenené. Keby ti zavolám nad ránom, čo by si myslela, že chcem? Peniaze. Na čo? Antidepresíva. Nad ránom, na drogy? Fet. Nie, fakt. Hovorím ti, antidepresíva. Nad Alkohol. ránom. Nič nie je otvorené, chceš alkohol. No čo, hej, to mi pasovalo. Cigarety. Ale asi som nedošla autom, nie? Taxikom. Ty rada taxíkom. Túto tému uzavrieme. Hneď na začiatku. A posledná, keby ti moja mama volala, že 2 dni nezdvíham telefón, čo by ťa prvé napadlo, čo sa stalo? Alebo kde som? Není po 10. To som chcel povedať. Však to povedzte, more. Jebeš niekde už 2 dní a neozývaš sa. Možno to je svinstvo. To je klamstvo. Prejebané 2 dní. Poznáme to. To by No. som mame povedala. Nie, to bolo presne takéto spontánne a hups, zabudla som na telefón. Už 2 dní. Dali ste mi. Dobre cez hubu. Máme tu také, že perly internetu. No poď. Niektoré možno poznáte, niektoré nie. Ako sú tam také niektoré dobré. Vedecký fakt. Hranolky sú zdravšie ako pervitín. OK. OK, dobre. Ale veď sú, nie? Akože, no, keď ich žereš veľa, tak asi nie. No. Letná dietka. Piko a šalát. Alkohol nie je odpoveď. Alkohol je otázka a odpoveď je áno. Ráno není nič po alkohole, podľa mňa. Čo? Len černota. Ráno? Však nie, to tam bolo, že ráno je odpoveď. odpoveď je Je? áno. Ježiš, OK. vedľa mňa sedíš. No, však More. poď rozprávaš. Dobre, tak ešte raz. Mhm.
Alkohol nie je Áno. odpoveď. Áno! Nemáme nič dneska, Denis. Hej, neviem. Prepáč. Najlepší priatelia sa neohovárajú. Ohovárajú ostatných, ale spolu. Áno. Hej. Ja viem, že ty ma ohováraš. Ja to o tebe viem. Kto je to povedal? Ukážem ti DMs. Nie. A budeme tu všetci slobodní. Nebudem vám klamať, ale môj otec ho mal radšej vytiahnuť. Nezabávam sa na tomto svete. Ježiš, tak toto je extrém. Ale akože občas aj mňa napadne takéto. Musím to byť. Nad týmto fakt rozmýšľať nechcem. Na čo som tu? Jaký je môj prídel? Nemohli ma zabaliť do servítky. Že? Ježiš. Aspoň keď mi všetko platia, vieš, že... Čo daješ na hotové? No, po 18 ťa vyplú z domu. Vieš, že Rob si, čo staraj chceš, sa. no. Ja som sa pýtala tu byť. More. Áno. Piči, kde mám Audinu? Barák. Jar je tu už za chvíľku. Ten čas ale letí, keď sa ti život rozpadá. Jaro už je za rohom. Áno. Jaro je už za rohem. Budem meškať. Hej, ja tiež. Toto je základná konverzácia dobrého priateľstva. Poznáš to? No tak my dve kamošky nie sme. V tomto prípade. Toto tu minule mal prísť. Koľko dní si mi nezavolal? Koľko neviem. meškáš už? Asi 4 dní, podľa mňa. Ideme dnes na kávu. Dobre, ja som aj zabudla, že mi volal, vieš, že ideme na kávu. A tak sa potom zobudím čo? štvrtok, vieš, že Denis, že v pondelok sme mali ísť na kávu. Nevydalo. Tak naša ekonómka, nie? Aj ona, kedy to bolo? Ešte pred Vianocami. Zavolám vám, že do štvrtka mám veľa roboty, zavolám vám piatok. Vieš, koľko Nepovedala, ktorý. Nepovedala, nedefinovala piatok. Podľa mňa my Nevieš? sme mali volať to len tak medzi rečou. Nemali. Ja som to na schvál nehala tak, že Však ale má veľa roboty. keď sa ozve, tak sa ozve. No. Chúďa, čo myslíš, že má čas myslieť na nás dvoch debilov? Počuješ, ale keby s tebou sa s ňou dohodnem na jeden piatok, tak to nikdy nepríde. Teba poslať po smrti. To Bude žijem ten 200 piatok, rokov. čo vychádza v priestupný rok, vieš? Tento rok je to tak, že je priestupný. Počuješ, Kam prestupuje? bol 5. január, kam prestupuje do Rockfortu. Bolo, dajme tomu, že 5. nie? A dala som na Instagram, že 5. deň z 365. Počuješ? Fakt si niekto našiel tú námahu, asi tak 5 ľudia mi napísať, že 366. O deň viac trápenia tento rok. Nevieš v noci spať? OK, tak buď hore a premýšľaj nad tým, čo všetko si už v tomto živote dojebal. To nemám rád. Robíš to často? Hej. To vieš, že lahneš do postele, prikryješ sa a tá myšlienka, pamätáš si pred 6 rokmi v sobotu ráno? Ježiš. Do piče, nemala som mu ten telefón dvihnúť. Áno, presne. Mala som to inak povedať. Dneska boli ušetrené peniaze za terapeutku, keby som mu nestihla. A čo tak ťa napáda, čo si tak dojebal najviac v poslednej dobe? Kde začať? Že som súhlasil s týmto podcastom. Nie, dobre, nie. Takže Toto vystrihneme. Nevystrihneme. Najbližšia epizóda budeme 2 a budeme ohovárať chlapov a kamarátov, ktorí tu s nami už nie sú. To bol vtip. Zabudol Spúšťame som dodať, že konkurs Bazinga. na nového chlapa do podcastu, hej. Casting. Dobre, ale logo si berem so sebou. Zabudni Mám aj v naše. telefóne. Preto si mi to nechcel poslať, tým pargante jeden. Presne preto to. Akože máme jedného, čo ty sám povedal, že by si chcel ešte extra chlapa, ale Musíme ho opiť. No, on povedal, že musel byť ožratý na to, aby z neho niečo vyliezlo. Takže. Ale však tu ho posadíme, ožerieme ho, ja ho potom naložím do auta a zoberiem domov. Dáme mu kyblik, keby náhodou blinkal. No, a vybavené. Dobre, súhlasím. Tak budeme, že terapia a alkoholik. Jeden. Alkoholik na terapii. Áno, no. Ježišmaria. Ale z neho by podľa mňa také perly padali. Ale aj za triezva z neho padajú. No len ho treba nejak rozkecať. Zakrieme tie kamery, nie? To sa nedá tak urobiť. Hej, že akože to nie sú vlastne. Že to je len atrapa. Áno. Uverí nám. Presvedčíme ho, že sú Nemyslím si. vypnuté. Mám nápad. Zatočíme ho pred budovou, vieš, nech nevie, kam ide. Sotíme do dverí.
Chudák, No, ten, nie keď si si tu. toto pozrie, počuješ, nezdvíha telefón od dnes, podľa mňa. Ale áno, však on vie, že chce mu niečo vyviesť, Hej. aby tu vôbec bol. Dnes tu mal byť, no len nemáme alkohol. Gratulujem tomu poslednému človeku, ktorému som povedala, že sa mi páči. Bol to ten posledný. Bol, no. Bol, no, ale bol, no, aj u mňa, no, biči. Chudák. Dodnes sa neozval. Ups. Že ups. Čím to bude? Určite tým pyžamkom pod oblečením. Ale chod do psej riti už, ty naozaj. Poznáme to. Toto je ináč ako tak trošku o vás. Každý Ja si máme toho jedného kamaráta, ktorého nemôžeš dať na reprák, lebo nikdy nevieš, čo z neho vypadne. To mi povieš Čo? ty. Asi tak. Ty. Zrovna ty. Preto Hej. sme tu všetci traja spolu, ne? Inak by sme tu Čiže tých neboli. 5 panika, 15 hlasoviek a teraz 7 ľudí okolo Že teba. či to chceš pustiť, alebo Hej. nie. A hlavne, keď ja zvyknem uvažovať tak v robote cez deň, keď mi volá, že vedľa kolega, z druhej strany kolega. Že teraz dvihnem ten telefón, alebo idem radšej na chodbu. Áno, budem to vedieť vysvetliť. Ešte aj tá chodba je taká zvláštna, že tam sa to tak celkom ozýva a ona má taký Prenikavý hlas, pekne. málo povedané. prenikavý hlas má podľa mňa. Takže určite by to nebolo počuť. Však ale veď vieš si to stíšiť, ne? No pri tebe to nestačí. Repka, ja som sedela v aute vedľa neho. Takto som mala na Koho oku neho? telefón. Však Neho? nie. Vy chodíte bezo mňa? Nie. Vtedy, keď som ti nadávala, že mi kazíš večer. Aha. Takto som to počúvala a To on to raz? počul všetko. Zase. Tak to je ako daň. To je tvoj dar. Daň. A dár. Dar. zároveň. Pre nás daň, pre teba dar. Čiže, a čo by ste robili, keby ste nemali more? Taká nuda by bola na tomto svete. Treba im vymysleť. Ja som ti to včera povedala, ja Len nemusím chodiť do prikyvuj. kina. Usmievaj sa a prikyvuj. Áno, ty mi urobíš komédiu. Akože o tých hlasovkách ty moc nevyprávaj, lebo minule ma tiež tak dobre spotilo, keď som sedela hen tam na gauči a ja som to pustila na plné pecky a ty mi tam vieš, mi zajebal do hlasovky na schvál. Nejeb, ty šviňo, keď nejebem ja. Vieš, a ja, že ježišmoria. Ja som vedela, kam išla, vieš. Hovorím, toto bude jej karma za moje posledné. Toto neviem, či im strihnem. Nie. Nie, keď moje veci sa nevystrihávajú, tak Ja som Bohužiaľ. počala, kedy sa to chytí. Čo s tým prdom? Však to je len prd. Toto mi môže zavariť. No počkaj, keď to spraví stolička. No veď počkaj. Sedíš tam isto, no mykni. No veď počkaj. Mykni. To není tak. Nie, toto je myška. No, nič. Tak ale teraz nás kola to nespraví. Nebojím sa s vami odkázať Však z ale tohto keď podcastu. sa budeš chcieť uvoľniť, tak to povedz a my si zapcháme nos. Toto vystrihneme. Dobre, máš povolené vystrihnúť aj svoje. Nie. Nie. Ani jedno sa nevystrihne. 1-1 na dnešnom dieli. Keď ti dá like na storku, veď povedz, že ma chceš. Keď ti dá taká 40-ročná žena alebo muž, Prečo ťa sledujú takí ľudia? to sa mňa nepýtaj. Ich sa spýtaj. Tak, A Otázka dávajú môže ti takí smer. ľudia? Že všetko dávaš do blízkych more. nedávam. Bola, keď som dal už A počúvajte tie videá, čo posielaš. Akože súkromne do správ. To ty máš, že poslať každému jednému, čo tam mám? Nie, prečo? Neviem. Minule si mi také random video poslal, vieš, ja, že... Čak, aby sa zabavila, nie? Chcel ti spríjemniť deň. Myslel na teba. Odteraz na teba nebudem mysleť. Myslí. Nie. Ale mohol by si myslieť aj inokedy, vieš, keď mi máš napríklad zavolať. Ale on sa chudák 4 dní už na to pripravuje, že má čo s tebou na robíme, tú Denis? kávu. Jaj. Uzavrime túto tému. To, že sa vyhýbam konfliktom, neznamená, že sa ťa bojím. Znamená to, že mám problém ovládať svoj hnev a bojím sa väzenia. Tak. To som chcel povedať. Ale ja som teba tak celkom ako viem predstaviť. Neviem ináč, či majú vo väzeniach naozaj tie prúškované odevy, jak, vieš, Jak má pyžamko? jak v amerických filmoch. A teba si tam celkom tak viem predstaviť, že si ťa došla pozrieť za mreže, vieš. Ešte jak v tých rozprávkach s tou gulou na nohe. A ťahá si ju za sebou. Počuješ? Ale áno, no. Párkrát hrozilo. Ale teba si živo viem predstaviť, s gulou na moje chudera. Ešte aj Ťahala by to za sebou. v kazajke. Čau, Rebi.
Čo nové? Ďakujem, nie. Raz som skončila na CPZ-ke, nikdy viac. Bola si? Za čo? Povedzme, že trošku sa mi nepodarilo správnym spôsobom vyťahať čajku za vlasy z klubu a trošku sa dochrantala viac, než mala. Čo si ju? Neviem, či s ňou ešte chcem sem chodiť. Čo mala? To som mala čerstvých 18 vtedy a... To sa akože ospravedlňuje, že si Hej, mala to som bola mladá a sprostá. To je úplne, Teraz že- som len sprostá. A stará. No, díky. Teraz sme len pekní. Že nie sme mladí. Hej, ale sprostí sme rovnako. To som o tebe nevedela, že si bola takto. A to sú... Počkaj, jak vyzerá CPZ-ka? Normálne, že mriežky? Jak vo filmoch? Není to jak vo filmoch podľa toho, na ktorú stanicu ťa zoberú. Alebo ťa nehajú len sedieť na stanici, kým si ťa dojde niekto vyzdvihnúť. Keď nedojde. Je tam taký železný hajzel. No. Ale vieš, čo je najlepšie? Jeden Teraz ťa tam stolík. donesú a teraz komu zavoláš o 2:30 ráno? No z rodiny nikomu do piči. No a teraz vieš, že kto bude ten obetný baránok, kto ti o tomto čase zdvihne. Tak Že máš len jeden pokus. Hej, Keby ja volám, vy mi nedvíhate, vy svine. Ja spím, ráno ti zavolám, že áno, Rebi. Ani, že som doma. Alebo by som ti zdvihol, a že kde si? Že v CPZ-ke. No dobre, tak ráno príde pre teba. Vyspinkaj sa. Ktorej? Že oddychni si. No, wellness. Som videla také memečko včera, že fotka celý a tam kľúče, že mami, konečne som to Som urobil, videla, odsťahoval som sa. No, CPZ-ka je halus. Ale nie je to také, že máš 3 steny a mrežované one, nie, že ťa všetci vidia. No, Ja áno. som sa reálne tam donútra nedostala, lebo mne to kamarát vybavil, lebo ty by si na CPZ-ke mala zostať aj 24 hodín, tuším. Ale mňa akože pustili, kamarát došiel pre mňa. Hovoríme to tu? Pohodete? Pohode, to tu je, OK. však to bolo koľko? Veľa rokov dozadu už. No, 6. aby ťa začali nahájať lopatami. Teraz. Vieš, aj screenshoty sú navždy, aj toto bude navždy. No čo? Máme s frajerkou takú dohodu, že nikdy nepôjdeme spať pohádaní. Už sme hore 4. deň. To sedíš Áno. obývačke, že Že už kruhy padajú pod oči. očami. Vieš, že ja sa tej kurve nenaspravedlním. Vieš, že zadrieme, drbneš mu pohľad. Nespí, ty kokot! Keď nespím ja ani ty. Ježiš, no toto mi vôbec nechýba. Hej, chvála Bohu, že... Čo najlepšie sú pohádky, keď si odídeš a zrazu ti najlepšie argumenty drbú do hlavy. Hej, a musíš sa Presne. A vrátiť povedať. áno, presne. A čakáš, nech povieš ti pol slova, aby si ich mohla Áno. spustiť. Alebo že Že sprchuješ načakáš. sa, vieš, sprchuješ sa, tam rozmýšľaš, dupiť, toto som mala povedať, a radšej Áno. tomu koktovi. No, Tak to je super, no, lebo však keď ti to napadne, tak potom ešte pošleš nejakú blbú odpoveď, alebo dojdeš a niečo šplechneš. Áno. A už to môže spustiť. hej, no. Presne, čakáš, že Jak sa mu zakopni, palo to- zle zakopni a Čo spustím. ukáž kokot? Vtedy ľúbim ešte tak na silu vyvolať hádku. Hej, lebo to potrebujem Že už aj keď povedať. sa to ukludnilo, ale tak to brie v tebe, vieš. Že po 2 Hej. týždňoch, Že čo ešte- čakáš 2 týždne, kým zakopne chudák. Ty 2 týždne nasratá A keď pobyte. nezakopne, tak odrgneš. Aspoň. Áno. Kokot, nevieš chodiť. Ináč, to sa mne raz tak stalo, že už som Raz? mala, áno raz, že už som Raz. mala fakt, že plné zuby. Si Extrémne istá, že plné iba zuby. Áno. To už bol ten posledný, taká ona kvapôčka do pohára. Že čakala som, kým spraví nejakú kokotinu, vieš, niečo z neho vypadne, nech niečo Čo z neho povie. vypadne zavaraninová flaša? Zas sme pri tom. Nie, ale proste sekal dobrotu. To Si je ešte mala smolu. horšie. Vieš, Som mala smolu. to je ešte horšie, Ja neviem, keď však. proste čakáš na ten moment, kedy ho môžeš A poslať zrazu- do hej. piče, ty Ale ho celý čas nič. Ale to je presne to, že on to tak vycítil, že už je na tej hrane a zrazu seká dobrotu. A došli mu aj narodky a zabudol na ne. A A ja som bolo. si myslela, že on je ticho, lebo chystá niečo veľké, nejaké, niečo teatrálne. Však To bolo. nachystal ti to. No, nie, ona nachystala potom jemu. No, To to viem. bolo teatro. Čak ja viem. No dobre. Boli tu nejaké pekné. Na budúce to urobíme možno tak, že budete vymýšľať aj vy. Čo vás napadne iba, si ukladajte, aj tak zabudnete do 2 dní, čo tam je, nie? Ale však ty, keď si dáš tú námahu a preskroluješ si náš chat, Ja som to robila včera, more. Vieš, čo to bolo? podľa mňa aj vo vašom sa nájdu perly. My si si to neposielam. povieme navzájom na Tak káve. keď si sadnete, pustíte Tak si to som chcel nahrávanie povedať, že a máte diktafón. vyriešené, no. A No tuto tam budeme, by že- boli perly. Tam by boli perly všelijaké. Ale to sú také, že napríklad my sme rozmýšľali aj na tým, že budeme si robiť vlogy z našich víkendových pobytov preč.
Vieš, a napríklad, no keď sme boli v tej Prahe, tak 99 materiálu by bolo nezverejniteľných. Akože, počkaj, nie tak to myslím, že sme robili kokotiny to jakoby. Ale nerobili sme blbosti, prestaň. Ale proste, vieš, nie každý človek by s tým bol v pohode, že by sme ho hodili do éteru, napríklad. No tak, neboli sme samé. Strich. Však prečo? Ale... Vykecaj, čo nevie táto žena. Však prečo? Najvyšší čas ukončiť tento diel? Či ako? To by sme im museli tak, že teraz choďte do kúpeľne na chvíľku, prosím vás všetci. Že tam by sa tlačili, že... My si natočíme len 15 minút. A potom môžete výjsť. Ticho tam! A znova. Vieš, to je isté naše konverzácie, že to proste sa nemôže. No. To by bolo píp, všetky mená preč. Takže to by bolo, Takže že ahoj. Ale už postupne prechádzame na prezývky. Každý vie, by to bolo aj tak. Iba tí ľudia by to vedeli, že sú to oni. Treba to vedieť, aby to vedeli. A zrazu, že ideš niekomu zavolať, že Ježiš, ho ma si zablokoval. Tak mu zavolal z druhého čísla, daj. Vieš, no toho sa bojím. Rýchlo by sme boli bez kamarátov. My máme kamarátov? Preto sme tu lapaním. No dobre, konečne sa nám podarilo dať to ináč aj na Spotify. Keby ste nevedeli. No. Tak, a to bolo na dnes všetko. A link v popise budeme už mať, či ešte stále? Na čo? Nie, keď už máme Spotify. Potrebuje to odo mňa nejakú... Instagram. Ale potrebuje to odo mňa nejakú video, čo to je, nie lokalizáciu, ale vieš, tú... Neviem po slovensky dneska asi. Vieš to, že tam ty sa kukneš, on to povie, že áno, si to ty jeblina a máš tomu prístup. A je to také ťažké spraviť? Nechce sa mi. Ale urobím. No takže tu máte odpoveď. Nie. Tuto je jej snaha. Nie, nefunguje mi kamera na notebooku. Tadá. Nie, fakt, tak to spravím na tvojom. Dobre, ďakujeme. Čaute. Čaute. Fakt mi to nejde.